deň. Chcem vás privítať na pôde Agrotech Slovensko, kde naša firma sa zaoberá servisom a popredajnými službami vozidiel Iveco, Fiat, Jeep. Naša firma úzko spolupracuje so Strednou polytechnickou školou Zlaté Moravce, kde máme vynikajúcu spoločnú spoluprácu, kde chalani z vašej školy sa tu uplatnili aj po vychodení školy a sú veľmi dobrí, na čo my dosť dbáme už pri výučbe, kde zabezpečujeme chalanom vysokú kvalifikáciu, aby boli uplatnení do budúcnosti, do života, aby hlavne boli kvalitní, vysoko kvalifikovaní a vedeli zarobiť dobré peniaze. Lebo to je dnes dosť podstatné, na to dosť dbám, aby tu nebolo o tom, že budú tu zametať, upratovať a veci podobné, ale sú plne zapojení do všetkých prác našej spoločnosti. Aký prístup máte k študentom, ktorí u vás absolvujú svoju odbornú prax? Chalani sú tu hodnotení, majú tu plné zázemie, zabezpečené všetko, čo treba na to, aby sme do nich dostali čo najviac. Akú perspektívu ponúka vaše odborné pracovisko študentom Strednej odbornej školy Polytechnickej? Je tu zabezpečená výučba pre dostatočný počet žiakov, nakoľko firma Agrotech spadá pod velikánsku firmu Agrotech Group, kde máme k uplatneniu strašne veľa voľných pozícií, nakoľko sa stále rozrastáme. Do našeho portfólia spadá taktiež firma Agri, ktorá sedí vedľa nás, ktorá sa taktiež zaoberá predajom a servisovaním síce nie automobilovej techniky, ale agritechniky. Kde, ak máte záujem študovať alebo respektíve bavia vás viacej traktory, traktorová technika, stavebná technika, tak to máme vedľa spoločnosť Agri, kde vás taktiež vieme uplatniť aj do budúcna a taktiež popri štúdiu plnohodnotné praxi, aby ste vedeli už od samého začiatku presne byť vychovaní pre našu spoločnosť. Kto odovzdáva študentom odborné skúsenosti? U nás každý jeden študent pracuje pod vedením skúseného mechanika, ktorý ho zaškolí už od samého počiatku. Prebratie vozidla od technika, ktorý prijal vozidlo do opravy, diagnostiky vozidla, kde sa presne vie zdiagnostikovať, čo je na danom vozidle, aký problém, lebo dneska už oprava bez toho nie je. Diagnostikovanie vozidla, objednanie dielov, oprava vozidla komplet od A po Z je súčinný pri každej jednej oprave. Nestane sa tu, že by od nás odchádzal s tým, že po 3 rokoch, že by niečo nevedel. U nás musí vedieť všetko. Či opraviť brzdy, či spraviť prehliadku, opraviť motor, kompletne, výfukový systém. Najnovšie modné veci sme pravidelne obmieniani najnovšou technikou, aká je možná pri daných vozidlách. Čiže my to všetko musíme mať a s týmto chalani prídu do kontaktu. Všetko budú ovládať. Či už budú od prehliadky, výmena kolies, prezúvanie, oprava vozidla, všetko musia u nás absolvovať. Postupne ich pootáčame tak, že všetko budú vedieť. Od 1. ročníka do 3. budú vedieť úplne všetko. Budú plne hodnotní u nás, naše firmy. Za to budeme učiť. Aké ciele má vaša spoločnosť v rámci podpory odbornej praxe študentov? Mojím záujmom je, aby každý jeden žiak od 1. až po 3. ročník bol zabezpečený so znalosťami tak, že po ukončení školy, trojročky, ktorú absolvuje na škole, môže rovno podpísať u nás papiere a má isté zamestnanie. Zabezpečíme to, že to vzdelanie za 3 roky nadobudne také, že bude plne kvalifikovaný mechanik, ktorý sa nebude, či už sa zamestná u nás alebo niekde inde. Nebudeme sa hanbiť za to, že nevie niečo. Určite všetko bude.
Čo by ste odkázali žiakom základných škôl? Prečo by mali študovať na Strednej odbornej škole polytechnickej? Ulica Slovenského národného povstania 2 v Zlatých Moravciach. Milí žiaci, týmto by som vás chcel pozvať študovať na Strednej odbornej škole polytechnickej v Zlatých Moravciach, ktorá má s nami veľmi dobrú spoluprácu. A verím, že sa spolu stretneme v ďalšom ročníku. Budete u nás praxovať, kde vám zabezpečíme to kvalitné štúdium.